Zdravím, toto je moje prvé video, takže sa aj trochu aj predstavím, lebo to je slušnosť, mali by ste aj vy, má sa to robiť, veľa ľudí to nerobí, takže ja to aspoň zdravím. Volám sa Tomáš, nickname mám Mito Devil, som študent a viac nepoviem, lebo to už je môj osobný život a do toho vám nič, takže máte smolu. Budem natáčať hlavne gameplay z Minecraftu, ale môžu sa ocitnúť aj nejaké iné hry, Roblox, Overwatch alebo niečo, čo sa môže nájsť na Steame. V Minecrafte by som povedal, že ja som taký hráč, ktorý rád staviam, ale neviem PvP, ale zase môj Minecraft knowledge je veľmi dobrý naozaj. Videá nebudú vychádzať často, pretože toto robím hlavne ako hobby, takže môže vychádzať tak raz týždenne. Nečudujte sa, ak nevíde, lebo naozaj ešte raz, jak bude vychádzať čas, toto mám len ako hobby. A to je všetko, čo by ste mali vedieť, čo by vám trebalo vedieť. Takže dajte like, sub a dovidenia.